Blížia sa Vianoce a mnohí z nás sa určite tešia, ako si pochutnajú na vianočných jedlách, ako je kapustnica, vyprážaný kapor, rezeň, u niektorých možno losos a určite kopec sladkostí. My si dnes pripravíme takú zdravšiu alternatívu vianočného obeda alebo večere, ktorou bude morčacia roláda plnená brusnicami, jablkami, rozmarínom, ktorá bude nielen vianočne chutiť, ale aj nádherne voňať. Takže poďme si ukázať, čo naň budeme potrebovať. Budeme používať morčacie prsia, prosciutto, nakrájané jablčko, môžete aj so šupkou, brusnice sušené, rozmarín, dá sa dať aj tymián alebo nejaká iná bylinka podľa chuti, soľ, korenie, olivový olej a voda, ktorá bude v pekáčiku na to, aby sa nám to dobre upieklo. Ako prvé začneme tým, že si morčacie prsia roztvoríme na väčší plát, ktorý potom budeme plniť našou pripravenou zmesou. Ten plát si vytvoríme tým, že si to mäsko postupne otvoríme, narežeme, aby nám vznikol taký tenší, uhľadný plát mäsa, ktorý potom budeme môcť plniť. Potom si ho môžeme vyklepať jemne, ale myslím si, že toto mäsko je natoľko jemné, že bude stačiť, že ho vyklepeme hánkami alebo prstami, aby sme zbytočne neporušili vlákna. Ako prvé spravíme to, že si mäsko posolíme a pokoreníme, ideálne čerstvo s omletým korením. Kto má rád troška pikantné, môže použiť aj čili. V ďalšom kroku naukladáme na mäsko v smere, v ktorom budeme mäsko rolovať, plátky prosciutta. Môžete použiť aj oravskú slaninku alebo nejakú inú údenú šunku, ktorú máte radi. Ďalej pridávame brusnice, ktoré už tradične patria k Vianociam. Môžete použiť aj iné sušené ovocie, ale brusnice sú, myslím, že také vhodné, sú sladké, troška nakyslasté a dodajú takú dobrú chuť tomuto celému mäsku a celému jedlu. A navyše, keď sa bude krájať na plátky, tak uvidíte krásnu štruktúru, ktorú budú mať tie brusnice v reze. A ďalej pridáme čerstvé jablčka. Pri pečení mäknú, ale dodajú tiež takú správnu šťavnatosť tomuto celému mäsku. Môžete skúsiť jablčka alebo aj hrušky, je to na vás. A samozrejme nakoniec nesmie chýbať žiadna bylinka, na Vianoce ideálne rozmarín, ale viem, že veľa ľudí neobľúbuje túto bylinku, lebo je veľmi výrazná, takže môžete použiť aj tymián alebo nejaké iné bylinky, čo máte radi. Dajte si pozor, aby vám tam nevošla táto stonka, ktorá je taká pevná. Keby ste si do nej zahryzli, tak určite nie ste radi. Takže my to mäsko zvinieme do rolády. V tomto štádiu sa vám určite potvrdí, že stojí za to venovať čas správnemu rozkladaniu a rozrezávaniu mäska, pretože sa vám to tu teraz dvojnásobne vynahradí. A aby sa nám nerozpadávala, zviažeme ju špagátikom. Špagátik je nielenže vhodný, ale aj krásne efektný. Keď sa vám mäsko upečie, tak bude to veľmi dobre vyzerať. Čo najviac sa snažiť sťahovať ten celý filet, aby sme ho mali naozaj pevne uviazaný, aby nám nič z tej chutnej náplne nevypadlo. Pokračujete tým, že to mäsko stiahnete ešte aj pozdĺžne, pretože pri pečení, ak by ste nemali túto časť spravenú, tak sa stane, že sa vám to mäsko nejakým spôsobom otvorí a môže dôležitá plnka vytiecť, takže to nechceme. Môžeme to takto aj dvojnásobne previazať. Keď sme si mäsko takto pekne zaviazali a hlavne pevne, nezabudnite na to, vložíme si ho do alobalu, ktorý si však musíme troška potrieť alebo pokvapkať olejom, aby sa nám mäsko nenalepilo pri tom pečení. Takže stačí takto troška okolo tej celej rolády nakvapkať olivový olej. On sa už pri tom pečení troška rozvinie všade po celom alobale spolu s tou parou, ktorá vznikne v alobale. Ja mám taký trik, že používam vlastne dve vrstvy alobalu, jednu na spodok, jednu na vrch a zatvorím tú celú roládu vlastne ako jeden balíček. To však nie je všetko. Ešte stále potrebujeme urobiť jeden krok predtým, ako mäsko vložíme do rúry. Nalejeme vodu do pekáča, v ktorom sa mäsko bude piecť. Keby tam nebola, bolo by to troška suché a my to nechceme. Tak do 1/3 toho mäska potrebujeme vodu a teraz už naozaj môže ísť do rúry. Odporúčam cca 150 až 170 stupňov, 30 až 45 minút na to, aby mäsko bolo akurát vhodnej kvality na jedenie, takže poďme na to. Keď sme si mäsko upiekli, tak si ho necháme ešte 10-15 minút takto odležať, pretože keby sme ho krájali horúce, tak nám všetka dobrá šťava z neho vytečie. Po uplynutí tohto času už je mäsko, respektíve alobal, natoľko vychladnutý, že ho môžete chytiť a vytiahnuť na dosku, na ktorom ho budete krájať. Takže vytiahneme si ho, tu nám zostala tá voda, v ktorom sa pieklo, je podstatne menej, pretože sa nám vyparovala. Takto si rozrežeme alobal a roztvoríme mäsko, ktoré je krásne upečené. A keď si budeme takto otvárať alobal,
Všimneme si, že sa nám vytvorila taká šťavička. Šťava, ktorá je veľmi dobrý výpek, vznikla v podstate zo šťav z tohto mesa a z olivového oleja, ktorým sme si potierali alobal pred pečením. Je super túto šťavu využiť, nevyhadzujte ju, je to veľká škoda, lebo naozaj sú tam všetky dobré chute. Takže je ideálne túto šťavičku si niekde zliať a potom ju použiť na polievanie hotového jedla na tanieri. Tak a v takomto štádiu máme našu roládu pripravenú na porcovanie, na krájanie. Tento prvý je vždy taký najmenej naplnený, to je ten konček. A tieto ostatné plátky odporúčam tak 1, maximálne 2 cm. A vidíme tam krásne tú štruktúru aj rozmarínu, aj brusníc. A toto jedlo odporúčam jesť napríklad v sezóne s takým dobrým tekvicovým pyré alebo pyré zo sladkých zemiakov, tak si môžete vyskúšať tento recept aj vy. Ja vám touto cestou prajem krásne sviatky, šťastné a veselé a rovnako aj nádherný nový rok, plný rovnako chutných dobrôt, akú som vám aj ja dnes pripravila. Takisto vám želám, aby ste naozaj prežili tento výnimočný čas v roku v kruhu vašich najbližších hravo a zdravo. Ak sa vám tento recept páčil, kliknite sem a objednajte si vaše suroviny.